Takže čaute, toto je môj prvý diel z Dragoncanku. Mal som ho aj prvý, ale nejako sa to nenahralo, nejako to bolo divné, takže poviem vám, čo sme robili v tom dieli. No, začali sme úplne od začiatku a až do levelu 8, no vidíte. Podstate to sme skončili, vtedy som nič nerobil, urobili sme pár questov. A ako som vám v tom dieli nahranom povedal, že pôjdeme do takého dungeonu. A to bude aj tak prídel. Ale pôjdeme do takého dungeonu. A my v tom dungeone ideme do takého, ideme na bossa. My sme level 8, tam sú level 9, myslím, že pôjdu na nás. Ale dúfam, že to vadiť nebude. Takže ja idem do toho dungeonu a to bude v tejto divočine. Proste nie je to až nič také ťažké a volá sa ten dungeon Malá hrobka. Aj v prvom dieli som vysvetľoval, čo je to Dragoncank a také veci a škoda, že sa nenahral, to je fakt veľká škoda. No ale to nevadí, dúfam, že sa nejako vynahradí dnešným dielom. Takže nejaké príšery tu nie sú, asi tento toto vyzabíjal. A hráme za čarodeja, čo ste si už mohli všimnúť. Ježiši Maria. A vy si ich pozabíjajte, ja zatiaľ utečiem. Tak, ďalšie príšery, už mi to lezie na nervy. Tak, dobre. A som level 8, ako som už hovoril. Tak, nech sa páči. A dneska by som chcel v tomto dieli sa dostať aspoň do level 10. Aspoň. A som ešte sa vás chcel spýtať, že či mám hrať off-screen alebo všetko natočiť proste. Všetko. Mám hrať off-screen alebo všetko natočiť. Alebo či vôbec pokračovať v tejto hre. To napíšte do komentárov. Ak tu bude viac ako 5 lajkov, tak budem pokračovať v tejto hre. Dobre? Ak tu bude minimálne 5 lajkov, tak som to chcel povedať. Hop. To nedá ísť. Takže ideme do toho dungeonu Malá hrobka. Ježiš. Tento chce čo? Príchodom nebudú zásilí. Jaj. Ešte urobíme tento quest. To iba máme zapaliť 3 nejaké svetlá, alebo čo? To nebude dlho trvať. Ježiš. Idete na nervy. Tak. Takže ja idem zapaliť nejaké tie svetlá. Jedno. Z 3. Toto. A ešte toto. Takže my už v podstate máme urobený ten do trošku toho questu, ale my ideme do toho dungeonu teda. Určite ideme do dungeonu. Chvíľku sa to načíta. Tak, a sme tu. Toto bude celkom dosť hardcore, lebo vidíte, sú tu level 9. Ježiši. A dosť mi uberajú inak. Tak to ich trošku pozabíjam. Trošku ich šťuchnem. Fuj, to je dosť ťažké zatiaľ. Nechaj ma. Dobre. Tak ty strieľaš, áno. Tak ty strieľaš po mne. To si nemohol, veľmi ti hovorím, ale toto budete voľné, ha. Tak, nech sa páči. Nech sa vám len páči. Nech sa páči a nech sa páči. Dobre, takže toto je za nami. Fúj, tu už je teraz ich celkom dosť. Dúfam, že tu nezomreme, akože nebol by som veľmi šťastný. Čo sme získali? Vyžaduje sa level 9, takže to budeme mať až potom.
Tak, ty strieľaš po mne. Tak, tu máš za to. Že strieľaš. Ježišimaria. Tak. To sú zničení. A ešte tento. Poď. Ďalší strelec. Ježiši. Tak, kde je ďalší? Veľmi rád si s vami pobojujem sa s vami. Veľmi rád sa... Nepobojujem sa s vami, to je čo za slovo? Veľmi rád sa s vami utkám, to som chcel povedať. A? OK, tak poď kamoško. Ty si down. Aj ty budeš za chvíľku. A ešte aj ty určite budeš za chvíľku. No tak. No tak. A už sme za chvíľku level 9. Ježiši. Týchto porazíme a budeme level 9 podľa mňa. Áno, čo som povedal. Portál, máme nejaký portál. Ja si toto... 5 bodov talentu. OK. Požiadaj sa level 8 a... To je všetko. Tak teda dobré. A ja... Čakaj, získané nové predmety. To ja si určite... Zoberiem toto. To je level 9. My máme iba 4. Vyzeráme pekne v tomto. Nie, že pekne, ale hodí sa nám to. Získané nové vybavenie? Aké nové vybavenie? To, myslíš? Sklenený kryštál. Sem, OK. Takže mám to tak a skúšam si toto. Čo to robí? Aha, tak to je port. Dobre. Teraz ešte nebudem využívať, nie, až počkať, nie, takto. Počkať. Áno, takže ideme na ňoho. Ideme na toho bossa. Takže... Toto je ten boss. Fuj. To akože... Fuj. On je celkom silný, ale ja ho dám ako odhovom. Fuj. Darmo. Takže sme to nedali, ale ideme to asi skúsiť odznova. Takže ja keď tam dojdem, tak sa ozvem. Takže zatiaľ čau. Takže čaute, ja som teda tu. Som teraz späť. A je tu s nami čarodej. Čaute. Ale teraz idem hrať normálne, takto. A ideme teraz na nich, ideme na nich. Hoci to bude od začiatku, ale skoro sme už dali toho kapitána Jeremyho, alebo ako sa volá. Tak. Jeden? Tak. Hop. Aha, čaute. Takže teraz vám dám poriadne zabrať. Poďte, dáme si kondičku. Príšerky. Kto bude tu najrýchlejší? Keď ty pôjdeš ku mne za 5 sekúnd, no, keď ty, ježišaj, zakotcem, tak čau, tak teda už čau už. Čo je pečatný prsteň, ten si hneď nasadím. Kde je ten pečat? Aha, už sa mi sám nasadil. Ježiš, vy ma zabijete tu.
Keď vy ma tu zabijete. Bíp. Bíp. Čo chceš? Upiekol som vám ohnivú guľu. Tu máš ohnivú guľu, dobre. Chutilo ti? Odpadol si z toho? No, chudáčik, odpadol z toho. No tak to nevadí. Keď už z toho odpadol. Už to je jedno. Čo? Prečo to mňa tento strieľa? Aj tebe som upiekol ohnivú guľu. Fúj, už nemám žiadne ohnivé gule, ale mám ohnivú strelu. Poď. Nemá šípy. Aha, nemá šípy. Či má? Dobre, asi nie je. Fuj, ale ja mám dosť málo HPčok teraz, akože. To ste pokašľali. To ste nemali. Ste takto nemali so mnou zachádzať. Počkajte, ja si na chvíľku. Ja sa dohýlujem. Fuj. Nie, on ma zabíja. Poď. No. Chcem dohýlovať konečne. Necháte ma ani dohýlovať sa. Pra staré znalosti. Dobre. Takže ja si sem dám na toho bossa esenciu. Predmetu 4 som to ešte nezahodil. Tak, už som dohylovaný, ešte nie. Ja si chcem vážne počkať na to plné, na tie plné, na ten plný život, lebo fakt on je dosť ťažký podľa mňa teraz, keď som už level 9. On je level 10 a som je level 9, tak chápete to, nie je to až také fér. Ježiši! Takto. Činková palica. Tak a už je tu. Už je tu teda. Uj, teraz mi ubral. Jaj, no jasné. Poď, Jeremy. Captain. Kde je? Kde si? Slaboch. Bojíš sa. On sa dohýloval. Šimaria. Viete? Mi ubral. Sa dohýlujem aj ja. Teraz bude mŕtvý. Teraz musí zomrieť. Yes! Je po ňom. Uj, to bolo ťažké. 7 šperhákov. Uj, to bolo celkom dosť hardcore inak toto. Zabil som vášho kráľa, tak sa ma máte báť. Tak. Dobre. Ešte chceš? Tak poď. Dobre. Ten down. Je tu niekto? Čo je to? Nikto. Dobre. Nejaká bedňa? Že by tu nikto nemal byť teda, podľa mňa. Tak si otvorím túto bedňu. Otvoriť. Tak. Pizza. Šerpa. Bitevná esencia. Super. OK, ja sa pozriem, že čo mám. Stupeň predmetu 8, takže toto môžem aj vyhodiť, ale ani to nechcem. Áno. Dobre. To je stupeň predmetu 8, toto je stupeň predmetu 5. A ja si tam dám stupeň predmetu 5, vyhodím. Toto je stupeň predmetu 5 tiež. A ja to kryštáľovú guľu si sem dám. A
už dám preč. To nepotrebuji. Nemá tu, asi si dám sem esencie. Dám takto sem. Dobre, myslím, že mám celkom dobré vecičky. Jo, toto je... Sme predmetu 9, takže toto môžem vyhodiť. Áno. Dobre. Dobre. Už nebolo víc špatné. Dobre. Vyvedeme tu 9. To je OK. A toto? Vyžaduje sa level 10. Že už v podstate som vyzbrojený a idem naspäť teda. Tak. Idem naspäť. Takže toto bol ten dungeon, malá hrobka. A dúfam, že sa vám ten dungeon akože páčil. Ja by som ešte spomnul jeden quest, aby sme mohli toto video ukončiť. Neviem, koľko mám minút vážne teraz a povedzte, či mám pokračovať. Dobre. Že vidíte tieto otázniky? Tak to sú tie questy. No, ukončenie questa skôr. Lebo tam máte vykričníky, keď chcete nejaký quest splniť, ale keď už ho zoberete tak, a máte tie vetičky, tak to myslím, že je ukončenie questa. Čo? Tiel draka? Trošku mu pomôžem. Ježiš, bežite za mnou. Tak. Tak, už dávame aj level 8 na ranu, čo je dobré. Tento je stupeň 10, či 7. Takže, OK, takže urobili sme obidva questy. Áno, ďakujem. Aj toto, dobre. Takže lepšie vybavenie hovoríte. Máme tu 9, takže to by som mohol vyhodiť. Dám semka medzi esencie. To by bolo asi už všetko. Tak, a ešte tento chce nejaký quest. Dobre, takže porozprávať sa s Ersenom Reminom v King's Hille. Takže ja neviem, kto to je, takže si dám toto, navigáciu si zapnem a idem do toho King's Hillu. Takže ako som povedal, že urobíme jeden ešte quest, aby som to mohol ukončiť. Tento diel, takže s kým sa mám porozprávať? S týmto? Ja, tak on tu není vidno, neviem prečo. Tak, prijať rozprávať sa so slečnou Rozaliou. Myslím, že Rosalia, alebo kto to je? Myslím, že tá je tuto. Myslím, že áno, to je toto, slečná Rosalinda. Dobre. OK. Príde z vorku zafarbenej vody z dňa studne, takže prameň všetky. Takže toto už je Hagastová jaskyňa, čo je tiež taký dungeon a ten není veľmi príjemný. Tam sú až monstra až levely 11 až 14, takže to bude veľmi ťažké, takže ja tam radšej nejdem, takže ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a určite urobíme niekedy aj také akčnejšie, takže zatiaľ čaute!